Zdravím vás, som Andy Vinson. Peniaze. Taká kontroverzná téma. Stále sa o nej rozpráva, ale keď sa to týka našich peňazí, tak nikto nechce nič hovoriť. Ako je to s vami? Aký máte názor na peniaze? Čo pre vás znamenajú peniaze? Máte ich dostatok? Alebo práve naopak, máte ich nedostatok? Keď si predstavíte tému peniaze, čo to vo vás vyvoláva? Vyvoláva to niečo príjemné alebo nepríjemné? Starosti alebo radosti? Peniaze sa stále točia okolo nás a sú súčasťou nášho života. Sú dokonca nevyhnutnou súčasťou nášho života. To, že ste dnes tu a pozeráte toto video, má zrejme nejaký dôvod. A ten dôvod je pravdepodobne ten, že sa chcete mať v živote lepšie. Že chcete zažívať viac radosti alebo pravdepodobne chcete mať viac peňazí. Lenže otázka je, ako mať viac peňazí, keď ich nemáte doteraz? Možno dokonca máte celkom veľký príjem, ale vždy pred termínom výplaty máte na účte mínus. Ako je možné, že niektorí ľudia naozaj peniaze majú a majú ich dlhodobo a ich množstvo stále a stále zväčšujú a sú ľudia, ktorí idú raz hore, raz dole, zase hore, zase dole a štandardne peniaze nemajú. Permanentne sú zadlžení. Viete o tom, že viac ako 90% ľudí je finančne zrujnovaných v tejto ekonomike? Plány na istý dôchodok sú absolútne neisté. Hodnoty nehnuteľnosti prudko klesli. A existuje reálna hrozba ďalšieho poklesu cien a krachu ekonomik. Samozrejme, že je lákavé ukázať na niekoho prstom, že za tú finančnú situáciu môže on. Zatiaľ, čo tajne budeme dúfať, že nejakým spôsobom sa tie veci zázračne zmenia a vyriešia v náš prospech. Pravda však je, že váš finančný úspech nemá vôbec nič spoločné ani s trhom nehnuteľnosti, ani burzou, ani dokonca s tým, koľko peňazí zarábate. Sú to programy vo vašej hlave, ktoré vás držia zakliesnených vo finančnom neúspechu. A pokiaľ sa týchto programov nezbavíte, budete ich otrokom po celý zvyšok vášho finančného života. Dobrá správa je, že existujú stratégie, ktoré hovoria o tom, ako sa stať finančne nezávislým. Tieto stratégie sú otestované a je dokázané, že fungujú. A pomocou týchto stratégií dokážete otočiť vašu finančnú situáciu. Existuje šanca, že to nejakým spôsobom môžete zmeniť aj sami? Keď človek nevie, ako, tak nemá šancu. Nemá šancu to zmeniť. A jeho život pôjde stále v rovnakých kolajniciach. Môže sa akokoľvek usilovať, ale ten starý program vždy nad ním zvíťazí. Je to, ako keby ste si predstavili kompas, ktorý máte nastavený na určitý smer. Nie na sever, k bohatstvu, ale napríklad niekde na juh, kde je chudoba. Ak uvidíte nejakú príležitosť, ktorej sa chopíte a páči sa vám a je pre vás atraktívna, že to je tá príležitosť, na ktorej zbohatnem, budem sa mať lepšie, dokážem si udržať peniaze, tak vy sa pre tú príležitosť môžete nadchnúť. Ale počase ten váš kompas vás aj tak vráti na ten smer, ako je počiatočne naprogramovaný. Ak by ste toto chceli zmeniť, je potrebné urobiť jednu zásadnú vec. A to je preprogramovať váš pôvodný program. Lenže ako je toto možné? Ako sa to dá? Dá sa to veľmi jednoducho. A toto práve robím na mojich tréningoch. Jeden z nich sa nazýva Tajomstvo mysle bohatých, návod na finančný úspech. Vďaka tomuto tréningu sa zbavíte negatívnych presvedčení, rôznych strachov, ktoré súvisia s peniazmi a získate konkrétne stratégie, ako zvrátiť svoju finančnú situáciu. Možno dokonca máte nejaký zvyk, že miniate peniaze. Jednoducho čokoľvek, čo zarobíte, miniete. Máte kreditku a miniate, pokiaľ vám dá. Alebo možno nemáte čo miniať, ale chceli by ste viac zarábať. Len neviete, ako na to. A takto je presne zameraný tréning
Tam sú v mysle bohatých, kde učím a trénujem, ako sa jednoducho pod kožu dostať s novými presvedčeniami, nadobudnúť nové skúsenosti, nové programy. A to znamená, že sa prenadstavíte svoj vlastný kompas na finančný úspech. Neučím, ako čarovať nad čarovnou guľou, ale zistíte, čo všetko je vo vás a ako viete dokázať zažiť a mať finančný úspech aj vy sami. Bude to vaša práca. Bude to prvý impuls na tomto tréningu, kde dostanete prenastavenie vášho kompasu a následne na to dostanete konkrétne stratégie, akým spôsobom môžete dosiahnuť váš vytúžený finančný cieľ. Dokonca na tomto tréningu zistíte presne, ako na tom ste a ako na tom chcete byť. A potom už len bude úlohou konkrétnej stratégie, ako sa zo stavu toho pôvodného dostať do toho stavu želateľného. Naviac tréning Tajomstvo mysle bohatých bude obohatený aj o skvelé prednášky jedinečných zahraničných hostí, ktorí už sami zažívajú dlhodobo finančný úspech a sú finančne slobodní a nezávislí. Takže neváhajte, urobte niečo pre seba, rozhodnite sa a prihláste sa na Tajomstvo mysle bohatých, návod na finančný úspech. Ak ste si teraz povedali, že na to nemáte peniaze, tak vám poviem len jedno. Práve preto sa nám prihláste. Teším sa na vás.